V dnešnom videu sa pozrieme na obľúbený fotoaparát strednej triedy Sony A6400. Jedná sa o kompaktný fotoaparát so snímačom typu APS-C, ktorý je určený ako na fotografovanie, tak aj na točenie videa. Sony týmto fotoaparátom cieľi najmä na moderných tvorcov obsahu a v tomto videu sa preto pozrieme na výkon a funkcie A6400 a ja sa vám pokúsim pomôcť zistiť, či je to tá správna voľba pre vás. Fotoaparáty rady A6000 sú mimoriadne malé. A6400 má iba 12 cm na šírku, 6,7 cm na výšku a váži iba 400 gramov. Kompaktné rozmery sú pre Sony jednou z hlavných priorít a 6400 naozaj vyniká pomerom veľkosti a výkonu. Kvalita spracovania je vynikajúca a 6400 využíva magnéziový rám a pogumovaný povrch na gripe je príjemný na dotyk. Určite možno povedať, že A6400 pôsobí prémiovo. Fotoaparáty rady Alpha 6000 sú čiastočne chránené proti počasiu, ale nie kompletne utesnené ako rady A7 a A9. Vlogeri ocenia obrazovku, ktorá sa na rozdiel od A6300 a A6500 vyklapá aj dopredu. A6400 používa rovnaký 24,2 megapixelový senzor ako A6500. Stále je to veľmi schopný senzor s vynikajúcim dynamickým rozsahom, vďaka čomu máte široké možnosti úpravy fotografií v postprodukcii. Z tieňov aj svetlých častí snímok dokáže vytiahnuť úctivé množstvo detailov. Fotografie sú veľmi čisté po ISO 1600. ISO 3200 je stále bez problémov použiteľné. ISO 6400 je použiteľné v scénach s nižším dynamickým rozsahom a na digitálne publikovanie sa dá použiť aj ISO 12800. 24 megapixelov viac ako postačuje pre všestranné použitie a je to aj ideálna voľba pre downsamplované 4K video, k tomu sa ešte dostaneme. Popravde som dúfal, že Sony v niektorom zo svojich APS-C fotoaparátov použije vynikajúci 26,1 megapixelový senzor Sony IMX571, ktorý funguje vynikajúco vo Fujifilmoch X-T30 a X-T3. Ten je ešte o niečo ďalej ako senzor v A6400. Oproti Sony A6300 má A6400 výrazne lepšie farby. Zlé farby u Sony sú už definitívne minulosťou. Najnovšie fotoaparáty Sony a fotoaparáty Fujifilm so senzorom X-Trans 4 majú v skutočnosti najpresnejšie a najviac neutrálne farby. Farby A6400 sú vyvážené, s rozumným množstvom sítosti, vynikajúco funguje aj automatické vyváženie bielej a automatické meranie expozície. Keďže sú farby veľmi neutrálne, v podstate som na A6400 zatiaľ nemusel meniť vyváženie bielej, ak som nechcel docieliť nejaký špecifický vzhľad. V podstate jediná nevýhoda A6400 oproti A6500 je absencia stabilizácie snímača. A6500 má však najmenej účinnú stabilizácie zo všetkých fotoaparátov, ktoré som testoval. Ak používate na A6400 stabilizovaný objektív, príliš vám chýbať nebude. Aj tak by som určite stabilizáciu v A6400 prijal, najmä v kombinácii so Sigmou 16mm f1.4DCDN je to stále veľmi užitočná funkcia, ale myslím si, že sa s A6400 dá pracovať aj bez stabilizácie. Takmer nezmenené je aj ovládanie. Keď zvážim veľkosť A6400, môžem povedať, že som s ovládaním spokojný. Stále má dve ovládacie kolieska a vhodne umiestnené funkčné tlačidlá. V podstate jediná vec, ktorá mi vadí, je umiestnenie tlačidla pre nahrávanie videa. Našťastie na A6400 sa dá nahrávanie zapnúť aj spúšťou, takže to nie je až taký veľký problém. Grip je relatívne malý, ale tu ide znova o kompromis v záujme zachovania malých rozmerov. Fotoaparát sa v podstate drží celkom dobre a príjemný je aj materiál na gripe. Ak chcete väčší grip, A6600 ho bude mať, keďže tá používa väčšie Z batérie. Užívateľské prostredie je stále skôr slabou stránkou fotoaparátov Sony. Je relatívne komplikované a nie celkom intuitívne. Taktiež sa vôbec nedá ovládať dotykovou obrazovkou. Niekoľko vecí výrazne pomáha s ovládaním, napríklad nastaviteľné funkčné alebo rýchle menu a My menu. Vďaka tomu hlavné menu ani príliš používať nemusíte. Dostupné sú aj 3 custom nastavenia, ktoré používam na spomalené zábery. Po nejakom čase sa na Sony menu určite dá zvyknúť, ale asi by to chcelo niečo modernejšie. Oproti A7 III je tu tiež pár vylepšení, napríklad grafické menu pre nastavenie tlačidiel alebo možnosť vidieť aktuálne ISO aj pri auto ISO nastavení.
Čo sa týka automatického ostrenia, to je asi najlepšia vec na A6400. Dá sa povedať, že má celkom blízko k dokonalosti. Používa 425 fázových a 425 kontrastných bodov. Sony tvrdí, že je to najrýchlejší autofokus na trhu s rýchlosťou ostrenia 0,02 sekundy. V podstate nie je dôvod neveriť tomu, ostrenie je naozaj bleskové a 100% presné bez akéhokoľvek huntingu. Nový real-time tracking taktiež funguje vynikajúco. Ostrenie určite dostatočne dobre pre akýkoľvek šport a vynikajúco funguje aj ostrenie na oko. Vo videu funguje taktiež vynikajúco. Dôležité je ostrenie nastaviť podľa vašich preferencií. Môže byť veľmi rýchle alebo pomalšie a plynulejšie. Ak chcete použiť tracking vo videu, je nutné v menu nastaviť funkciu dotykovej obrazovky na sledovanie a potom už len vybrať sledovaný objekt na obrazovke. Sony A7 III a A9 majú pravdepodobne ešte o niečo lepší tracking, ale ostrenie na A6400 je celkovo vynikajúce a vo videu najlepšie, aké som zatiaľ testoval. Čo sa týka videa, to je tiež podobné ako na A6500, avšak s niekoľkými výraznými vylepšeniami. Celkovo možno povedať, že A6400 má vynikajúcu kvalitu videa. Točí riadne 4K video downsamplované zo 6K video 24 a 25 snímkov za sekundu za použitia celého senzora. Množstvo detailov je vynikajúce a v tomto ohľade je to najlepší fotoaparát v triede spolu s Fuji X-T30. Jedna z najsilnejších stránok A6400 sú obrazové profily. Moja najobľúbenejšia kombinácia je farebné nastavenie S-Gamut 3 Cine a Cine 4 Gamma. To je celkovo môj najobľúbenejší profil pre točenie poloplochého videa vhodného pre postprodukciu. Video s vypnutým obrazovým profilom vyzerá taktiež vynikajúco, takže ak nechcete video upravovať, A6400 vám dodá kvalitné 4K video priamo z fotoaparátu. Jediný problém je tzv. Rolling shutter, ktorý sa prejavuje zošikmenými vertikálnymi čiarami pri rýchlom pohybe fotoaparátu. Pre vlogy alebo menej seriózne využitie to nie je problém, ak točíte niečo vážnejšie, dá sa to opraviť napríklad v Premiere Pro, čo vo väčšine prípadov tento problém úplne odstráni. Veľké zlepšenie oproti Sony A6500 je, že A6400 dokáže nahrávať video bez limitu. Taktiež sa pri nahrávaní 4K videa neprehrieva. A6400 nedokáže točiť 4K 60p alebo 10-bitový záznam, ale v tejto triede to nie je štandardom, takže za to A6400 nemôžem kritizovať. Na druhej strane A6400 vie točiť skutočných 120 snímok za sekundu vo Full HD s automatickým zaostrovaním a možnosťou manuálnych nastavení expozície. Väčšina konkurentov točí iba video spomalené vo fotoaparáte bez automatického ostrenia. A6400 má rovnaký trojpalcový displej s približne 1 000 000 bodov ako A6500. Obrovské vylepšenie oproti A6500 je, že pri prepnutí do 4K režimu sa displej na A6400 nestmaví. Rada A6000 používa displej vo formáte 16:9, čo je vhodnejšie pre točenie videa. Ostrosť, farby a jas sú dobré, takže ja si myslím, že na túto triedu je displej úplne v poriadku. Tiež sa mi zdá, že tento displej má lepšiu odozvu na dotyk ako A6500. Okrem toho môžete na A6400 fotografovať dotykom na displeji. Ako som spomínal, displej na A6400 sa dá vyklopiť dopredu a toto je pravdepodobne moje najobľúbenejšie riešenie výklopného displeja. Panty, ktoré má A6400 navyše oproti A6500, nezaberajú viac miesta a celý rám je veľmi pevný. Osobne nie som veľmi priaznivec otočných displejov, pretože pri fotení a točení nerád pozerám do strany. Pravdepodobne jediné negatívum tohto riešenia je, že mikrofon blokuje obrazovku pri vyklopení dohora, ale to sa dá vyriešiť rôznym príslušenstvom. Hľadáčik je úplne rovnaký ako v A6500, takže má 2,36 milióna bodov a 0,7-násobné zväčšenie. Na túto kategórii je to úplne v poriadku, hľadačík je bez problémov použiteľný, obnovovacia frekvencia až 120 Hz, takže v podstate sa nie je na čo sťažovať. A6400 dokáže fotografovať rýchlosťou 11 snímok za sekundu, a to s mechanickou závierkou, kontinuálnym ostrením a automatickou expozíciou, čo je stále veľmi nadštandardné. Negatívom je iba pomalší štandard SD karty typu UHS-1, a teda pomalší zápis bufferu. A6400 používa batérie typu NPF2TV50 ako predošlé modely, takže výdrž na batériu je skôr slabou stránkou A6400. Najmä ak točíte veľa 4K videa, batérie sa míňajú naozaj rýchlo. Pozitívne je, že sú malé a niekoľko ich môžete mať jednoducho vo vrecku.
Taktiež sa dajú zohnať aj kvalitné neoriginálne batérie za priateľnú cenu. Sony A6600 bude používať nové Z batérie, takže to bude pravdepodobne fotoaparát s najlepšou výdržou batérie na trhu. Batérie sa dajú nabíjať priamo vo fotoaparáte, bohužiaľ Sony sa rozhodlo použiť microUSB štandard. V roku 2019 to malo byť určite USB-C, ale stále lepšie ako žiadne nabíjanie vo fotoaparáte. A6400 som testoval hlavne s objektívom 18 až 135 mm f3,5 až 5,6. Je to super zoom, čomu zodpovedajú aj optické kvality, ale čo sa týka univerzálnosti a rozmerov, je to vynikajúci objektív. Taktiež je stabilizovaný, takže je to vynikajúca univerzálna voľba pre A6400 a ja ho pre všestranné využitie odporúčam. V tejto triede má A6400 troch hlavných konkurentov. Fujifilm X-T30 ponúka novší 26,2 megapixelový senzor a teda aj najlepší obrazový výstup v kategórii. A6400 má lepšie automatické ostrenie a neobmedzené nahrávanie videa. X-T30 má dvojnásobný bitrate a externé 10-bitové 422 nahrávanie, ale aj 10-minútový limit. A6400 má dopredu výklopnú obrazovku a lepšiu kvalitu spracovania, ale X-T30 má joystick, USB-C a lepšie užívateľské rozhranie. Oba fotoaparáty majú svoje výhody, takže voľba závisí od preferencií. Panasonic G90 má veľmi dobrú 5EV stabilizáciu obrazu, je utesnený a má najlepšie ovládanie v triede. Hlavné slabiny G90 v porovnaní s A6400 a X-T30 sú 1,26 násobný crop 4K videu a nie príliš presvedčivé automatické zaostrovanie. Podľa mňa je to vynikajúci fotoaparát, ale na 4K video by som volil niečo iné. Nikon nedávno predstavil Z50, ktorý špecifikáciami v podstate kopíruje A6400. Hlavný rozdiel je 20,9 megapixelový senzor a iné ovládanie. Z50 som ešte netestoval, ale na jeho recenziu sa môžete tešiť čoskoro. Na záver môžem povedať, že A6400 je podľa mňa vydarený fotoaparát. Nepoužíva síce všetku najnovšiu technológiu, robí však krásne fotografie a točí vynikajúce 4K video. Má takmer dokonalé ostrenie, je malý a ľahký. Pravdepodobne je to najlepšie zariadenie na vlogovanie pod 1000 eur. Celkovo ho odporúčam pre fotografovanie a video a taktiež ako B kameru pre užívateľov Sony Full Frame E-Mountu. To už je na dnes všetko, ja vám ďakujem za sledovanie. Ak bolo pre vás toto video užitočné, zvážte prosím odber tohto kanálu. Na vaše otázky radi odpovieme v komentároch a vidíme sa v ďalšom videu.